Ja len rýchlo sa ťa chcem spýtať, že tento víkend si mala možnosť využiť naše služby, aby sme ti zabezpečili event. Tak mňa by zaujímalo, že či sa ti páčilo, ako sme to spravili. Ja dúfam, Jednoznačne áno. A musím povedať, že sama som prekvapená, na akej profesionálnej úrovni to tu celý čas bežalo. Všetko bolo zabezpečené, o všetko bolo postarané. Program úžasný. Klientky aj ja samozrejme spokojná, takže určite áno a som presvedčená o tom, že na všetky ďalšie akcie budeme využívať takisto vaše služby. To som veľmi rád, pretože my veľmi radi budeme znovu s vami spolupracovať. Veľmi dobre sa tu robila, energia bola výborná. Ja by som ešte len veľmi rýchlo povedal, že sme dnes, teda aj včera robili ozvučenie celého eventu, zabezpečovali sme taký malý streaming pre internú komunitu ľudí. K tomu sme robili aj záznam, aj aftermovie a teraz teda tieto rozhovory, ktoré aj Erika robila so svojimi klientkami. Takže určite sa vidíme, Martin, na ďalšej našej akcie, ktorá bude určite čoskoro, takže ja už tu mám jasno, takže teším sa určite. Budem veľmi rád. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Tak, majte sa, to je všetko. S nami je to ľahké.